Co s tým si zuby? S kefkou, pastou a... Každé ráno. Ráno si umývam zubky aj škôlka. Ráno a večer. Nečistia. Áno, dokonca si dajú aj z pasty, aspoň lok, aby cítilo som nejaký mentol z nich. Je to pre nich ako keby utrpenie. Moc málo si umývam zuby. Tak snažíme sa, aby to bolo aspoň cez minútu. Preto, aby sa nám s nimi dobre papalo. Píše mi každý zubko. Asi tu? Pretože ja som si neumývala zuby. Nebojím sa. Chodím v zubárke. Keď musia, tak idú. Ale keď nemusia, tak ani náhodou. Pretože ja nečem. Takže ti pani zubárka musí vyvrtať zub a potom ti dá nový.